Základ šalátu je cibula, ktorú si nakrájeme na drobno a zalejeme ju horúcim vývarom zo sterilizovaných uhoriek. Je to z dôvodu zjemnenia a prepojenia chuti. Do vychladnutej cibuli pridáme uvarené zemiaky. Postupne sterilizovaný hrášok a mrkvu. Nakladané uhorky bez nálevu sú tiež časťou šalátu. Jedno postruhané jablko dodá osviežujúcu chuť. Nezabudneme na jeden veľký pohár majonézy. Nakoniec už len všetko jemne premiešaj vidličkou.